V roku 2014 zaznamenala Žilinská Matrika najmenej narodených detí za posledných 8 rokov. Naopak Sobášov v lani pribudlo. Minulý rok sa v Žiline narodilo o 43 detí menej ako v roku 2013. Už je tradíciou, že matričný úrad Žiline na začiatku každého nového roka vypracováva štatistiky. Za rok 2014 sa v Žiline narodilo 1397 detí. Najčastejšie dievčenské meno, ktoré dávali rodičia svojim dievčatkám, bolo meno Ema. A najčastejšie používaným alebo frekventovaným chlapčenským menom bolo meno Jakub. K dievčenským najčastejšie používaným menám za uplynulý rok patrí aj Nina, Michaela, Sofia a chlapčenským Michal, Martin, Lukáš. V Žilinskej matrike sa vyskytli aj menej obvyklé mená, ako napríklad Lesia, Kleofáš či Robin. Potešiteľným v porovnaní s predošlým rokom je stúpajúci počet sobášov. Tých bolo o 83 viac ako v roku 2013. Cirkevný obrad malo v lani 259 párov, civilný 213 dvojíc. Z roka na rok však stúpa počet rozvodov. Smutné však je, že v roku 2014 bolo na matričnom úrade ohlásených 216 rozvodov a matričný úrad v roku 2014 zaznamenal 472 sobášov. Žilinská matrika v roku 2014 zaevidovala o 101 úmrtí menej ako v roku 2013, čo je najmenej za posledných 8 rokov. V roku 2014 máme ohlásených na matričnom úrade 1335 úmrtí, takže môžeme povedať, že počet narodených detí v roku 2014 prerastol počet úmrtí, aj keď je to iba o pár desiatok. Matričný úrad za minulý rok vydal 2586 duplikátov matričných dokladov, 28 potvrdení z matriky a 319 matričných dokladov na použitie v cudzine. V 768 prípadoch bol vykonaný dodatočný záznam týkajúci sa určenia otcovstva, zmeny o úpravy mena a priezviska, rozvodov manželstva, osvojení a podobne. Už počas uplynulého týždňa sa nad Žilinou rozliehal veľký hluk, ktorý súvisel s tzv. Prefúkom kotlov. Išlo o pravidelnú činnosť žilinskej teplárenskej, ktorá nie je pre obyvateľov mesta okrem hluku nejako nebezpečná. Urýchlilo sa to tým, že sme mali robiť prefúky ešte dneska a zajtra, ale z dôvodu toho, že nám ukázali platničky, ktoré sa používajú pri týchto prefúkoch, že zariadenie alebo celá technológia tlakového celku je už dostatočne čistá, tak môžeme urýchliť a pristúpiť k individuálnym skúškam tohto kotla už cez víkend. A môžeme potešiť všetkých obyvateľov Žiliny, že to už bude bez nejakého hluku. Sem tam sa môže vyskytnúť ešte, keď budeme na polnicu fúkať, ale bude to minimum oproti tomu, čo sme tu mali doteraz. Na práce spojené s výmenou kotla bola vyhradená suma vo výške viac ako 4 milióny eur. Tento nový plynový kotol už spĺňa emisné limity po roku 2000, ktoré sú určené od 1.1.2016. Sú tam použité nízkoemisné plynové horáky, NOX tam budú pod 90 mg. Tým, že je tento kotol aj z hľadiska efektívnosti, že má účinnosť 96% a má nízke NOX, tak bude veľkým prínosom pre životné prostredie, tak ako aj ďalšie akcie, ktoré tu teraz vykonávame, čo sa týka denitrifikácie ostatných kotlov. Žilinská teplárenská sa môže pochváliť takmer 50-ročnou tradíciou výroby. Efektivitu a hlavne ekologicko sa jej podarilo splniť výraznou mierou hlavne v posledných rokoch. Na aktuálne práce a rekonštrukciu prispela Európska únia sumou, ktorá pokryla polovicu všetkých nákladov. V súčasnosti vykonávame denitrifikáciu na všetkých kotloch, ktoré tu zostávajú, to je uholných kotloch. Po zimnej vykurovacej sezóne pristúpime k denitrifikácii kotlov K2 a K5, čím prakticky tým, že máme odsýrenie, tak týmto my dosiahneme aj zníženie emisí NOx na limity od 1.1.2016. Pod Dubňom má výraz nový areál žilinského športu. Na svete sú dve vizualizácie návrhov tejto výstavby, ku ktorým sa môže verejnosť vyjadriť. Máme veľa reakcií najmä z odbornej verejnosti, teda od ľudí, ktorí sú či už členmi, alebo dokonca majiteľmi športových klubov rôznych. O tom, ako by to malo vyzerať, ktoré športoviská by tam ešte prípadne mohli byť iné, alebo ktoré tam nemusia byť. Samozrejme, že tie názory sú rôzne. A na konci dňa tak, či len tak, na meste sa budeme musieť rozhodnúť, do ktorých objektov pôjdeme.
To konečné rozhodnutie spraví samozrejme mestské zastupiteľstvo s nejakým odporúčaním komisie športu, ktorá by mala dať nejaké odporúčanie, že toto by sa malo budovať, teda ak sa pôjde do výstavby, tak takéto objekty. Takže na toto sme pripravení, tá diskusia bude prebiehať ešte mesiaci január. Možno to už pôjde do januárového zastupiteľstva, ak nie, tak do marcového v každom prípade, pretože my sa potrebujeme posunúť ďalej a začať obstarávať aj projektovú dokumentáciu na výstavbu jednotlivých objektov. Nový areál žilinského športu by mal stáť pri rieke Váh. Športu chtiví Žilinčania sa majú na čo tešiť, v areáli je naplánovaných hneď niekoľko hracích plôch. Primátor však uviedol, že nastala jedna zmena, a to, že mesto nebude budovať ďalšiu ľadovú plochu, ako sa pôvodne uvažovalo. Či to budú všetky objekty naraz, alebo sa bude výstavba pokračovať postupne na etapy, to sa uvidí práve z toho, aké objekty tam budú mať byť. Chceme ešte mať jasno do konca februára aj ako so športovým objektom na Karpatskej. My sme už poslali nejaký list pánovi Trabelsimu, takže uvidím, ako budú pokračovať aj v tomto smere rokovania ďalej. Ale v každom prípade nebude v tom obrovskom rozsahu, ako sme chceli. A zdá sa, že ľadová plocha sa budovať nebude, pretože ak máme dve plochy už teraz súčasné, ak má byť ešte jedna na Karpatskej, zdá sa, teda podľa názoru odborníkov športových, sa zdá byť, že nebudeme musieť budovať alebo nebudeme budovať novú ľadovú plochu. Súčasťou tohto viacúčelového športového priestoru bude nielen multifunkčná športová hala, atletický štadión, plavecké centrum, tenisová hala, ale aj areál vodákov, detské ihrisko, piesková pláž, priestor pre skateboard park, vyhliadková reštaurácia či drevené terasy nad riekou a samozrejme parkovacie plochy. Je veľmi intenzívny alebo veľmi intenzívna podpora toho areálu atletického s vybudovaním 400-metrovej dráhy, nie 200, ako sme chceli, taký jednoduchší variant, nie 400-metrový okruh alebo oval. V každom prípade stále diskutujem a veľmi intenzívna podpora je multifunkčnej haly pre jednak halové športy, zároveň na využitie pre kultúrne účely. A tretím, nemenej dôležitým a stále pretraktovaným riešením je aj výstava novej plavárne, pretože verejnosť si tú plavárne jednoducho žiada. Žilinčania môžu aj naďalej zasielať svoje podnety a návrhy k vizualizáciám na odbor kultúry, cestovného ruchu a miestneho rozvoja. Klub amerického futbalu Žilina Warriors vypracoval projekt Warriors rekonštrukcia ihriska pre strednú školu. Hlavným cieľom je obnoviť zničené ihrisko gymnázia Hlinská, ktoré je znečistené komunálnym odpadom a vrátiť späť zeleň a šport škole. V Žiline je nedostatok ihrisk a športovísk a tie, ktoré sú k dispozícii, sú v katastrofálnom stave a nevhodné pre šport. Taktiež škola nemá dostatok financí na rekonštrukciu tohto ihriska a klub amerického futbalu, ako nízkorozpočtový klub, dostal toto ihrisko do správy a preto sa ho rozhodol vrátiť do pôvodného stavu. Ide projekt Warriors, vlastne zúčastnil sa klub, amatérsky klub Žilina Warriors, ktorý vlastne momentálne rekonštruuje toto ihrisko. No, momentálne máme hotovú plochu 70x30 metrov. K ihrisku vlastne treba ešte spraviť na dĺžku 30 metrov, na šírku nejakých 15 metrov. Ide o nasadenie novej trávy, vyčistenie celej pôdy, pretože v pôde sa nachádza veľa odpadu a potom na konci ihriska sa nachádzajú panelové kruhy, doskočiska a ďalej pieskovisko, ktoré je zničené a vlastne toto treba všetko tiež vyčistiť. Z dlhodobého hľadiska ide o vybudovanie plnohodnotného ihriska, kde by sa od roku 2016 mohli hrávať ligové zápasy, konať športové podujatia a súťaže organizované školou. Správcom ihriska a areálu je a bude klub amerického futbalu Žilina Warriors, ktorý bude zodpovedný za údržbu a prevádzku, teda za kosenie, polievanie, hnojenie, pieskovanie či čistenie. Časový horizont prevádzky je minimálne 5 rokov. Budeme to robiť ako pri predošlom projekte, kde sme vlastne asi najali firmu. Nejaké ľahšie práce nám pomáhali, ale väčšinu ihriska sme vlastne robili sami. Čiže cez leto sme vlastne strávili s lopatami a s krompáčmi a celé ihrisko sme si upravovali sami. Takže vlastne taký priebeh bude nejaký rovnaký. Ihrisko má klub už rok vo svojej správe. Za ten čas prešlo výraznou zmenou, kde sa podarilo vďaka sponzorom a projektu Comprax investovať doň 2000 eur. Za toto obdobie a financie nasadili novú trávu a čiastočne ho vyrovnali. Rekonštrukcie ihriska sa zúčastňujú čisto iba hráči klubu Žilina Warriors. Ak príde niekto, nejakí dobrovoľníci, budeme iba radi, ktorí by nám mohli pomôcť. V rámci telesnej výchovy prišli pomáhať aj žiaci Gymnázium Hlinská s nejakými jednoduchšími prácami, ale vlastne všetku tú robotu sme si robili sami. Budeme ešte musieť vyrovnať plochu ihriska, budeme musieť nasadiť novú trávu a
hlavne komunálny odpad je potrebné taktiež vyniesť, ktorý vlastne vznikol z predošlého projektu. Cieľom Warriors je upraviť celé ihrisko a vrátiť ho do pôvodného stavu tak, aby ho mohla využívať škola na hodiny telesnej výchovy a športový klub amerického futbalu mal svoje pevné zázemie.